Ahojte, moje meno je Jakub a vítam vás pri druhej časti zo sérii Rocket Wars. Tak čo na to povieš, Gabo? No, čo povieš na to, Gabo? No, tak asi už sa neuvidíme, asi odišiel. Teraz som to pauzol aj. No. Takže, áno. Už sme good game. Dám si väčší render. Že by sme videli tých tam zmrdov. Áno. Položím toho. Položím toho. Položím toho. A položím to. Aj toho. Fú, to bolo blízko. A teraz uvidíte, ako urobím jeden troll. Takže kde je fly? Fly. Takže toto, fly speed aspoň 8,5. Fly. A teraz im budem strieľať stade rakety. Nie je to otrávne? Lag. Ja zase dáke. Hehe. Jo, more, môžem do nich streliť. Ďalší ban za fly. Už asi to nebudem používať. Čo si myslíte? Ne, a teraz mi to laguje, lebo neviem prečo mi to robí. Ok, už mi to aspoň kúsok prestalo lagovať. A môžeme ísť... Čo také? Lucky Wars. To je dobrý nápad, nie? Podľa mňa áno. Takže. Kde som? A idem hneď skočiť do portálu. A prepáčte, keď mi kúsok nerozumiete. Bolia ma ústa. Áno. Tak. Wow, 64 jointov, to sa mi vždy zíde. Snoop Dogg, tararara. Yes, and perla. Či end prdla, jak ja tomu hovorím. Na čom je magenta sklo? Ďalšie, Snoop Dogg bude asi zo mňa pyšný. Diamanty, ale nemám s čím nemám s čím ich vykopať. Na čo sú mi také retardované veci, keď ich ani nepotrebujem? Poviete mi? Neviem, čo som dostal. Takže ešte toto. Na čo mi to je? Povedzte mi. Na čo mi to doriti je? Neviem. Tu je skrytá. No. Wow, ale za to mám Ender Pearl a to by debila by som mohol odzigať. Ste zvedaví na to, ako oddrbem jedného? Kde je? Aha, tam. Wow, no, yes!
Poviete mi, čo to bolo? Ja som si myslel, že som ho trafil dole. Veď ste to videli. Však... však ho neuvidia. Click aimbot. Toto bude len sranda. Tak keď oni more mali dia, ja som mal také veľké hovno. Áno, ja som mal veľké hovno minulé to kolo. A tu bude mať asi hovno, áno, presne tak. Taká debilina je toto. Nemám rád ani Lucky Wars pomaly. A ani Ender Pearl nemáme, ale za to musíme zničiť pár týchto. Či? Asi to nie je taká stuňa. Čo? Škoda. What? Okay. Lows for me. Prepáčte. Tam je niekto, ale ja sa musím ku nemu dostať. A čo tu robí tá Ender Perla? Ja neviem, ale to... Ja neviem, prečo tak rozprávam. Tak, stávame sa. Stávame sa. OK. Dobre, nevadí, spadol som. Takže toto by podľa mňa už mohol byť koniec epizódy. Ja sa s vami lúčim. A dovidenia.